Takže čaute, vítam vás pri mojom 19. videu. A toto video by som sa chcel v tomto videu, je to video o niečom inom, ale na začiatku by som sa chcel ospravedlniť LPS Nike, že aby nedávala komentár, že prečo som po nej opakoval video. Takže toto video bude prirovnanie miest, takže ja mám pripravených pre vás 6 miest a napríklad, že prirovnanie, že poviem názov a z toho názvu, takže prvé miesto je Bratislava. Bratislava vlastne vznikla od názvu sú vlastne brati a sláva. Takže brati to je také nespisovné a to je ako kebyže bratia sláva. Bratia a sláva, takže to je prvé prirovnanie. Druhé prirovnanie je Trstená. A Trstená, že sú tam trne, že akože Trstená, že sú tam trne. Tretie prirovnanie je Piešťany a je to preto Piešťany, lebo tam každý piští. A to sú Piešťany. Štvrté je čo som to chcel povedať? Čakajovce. Je to síce dedina, ale rozložte si to. Čakajovce. Vlastne máš čakať ovce. Takže to bolo štvrté. Piaté, už sa blížime ku koncu. Piaté je Michalovce. Takže Michal ovce. Vlastne Michal a ovce. A šiesté, to posledné, čo nerád hovorím, ale nebude dodávalo, vidíte, ako dlho nad tým rozmýšľam. Takže posledné šiesté bude Žilina. Žilina preto, lebo sú tam žily, podrezávajú si tam žily, včely tam strácajú žily, všetci sa volajú Žilinský, Žilka a také debiliny. Čaute.